Čička pri dnešnom videu po troška dlhšej dobe. Troška som dlhšie nenatáčal, ale to nevadí. Dúfam, že sa na mňa nehnevate. Ja som to predtým, jak som to natočil po prvú epizódu, tak som to potom troška nechal pustené. Nech mi tu vykopu ten kopec. Nech to nemusím zas troška predĺžovať. Áno, viem. Troška som to tu pomenil a tu zeškaj viem, že bolo pole. Som to tu troška pomenil už, ale to nevadí. Už som nechal začať kopať tento kopec, konkrétne zatiaľ túto oblasť, potom to budeme posúvať troška sem. Takže uvidíme, dneska by som chcel to troška zautomatizovať, pretože už tu mi svietia dva problémy, ktoré je konkrétne údržba a triedenie rúd. A prečo? Aha, to neviem. No, ja hovorím, údržba je v prdeli, pretože údržbu máme tu, mechanické časti nám chýbajú 1, 2, 3, 4, 5, nie, 5 nie, toto sú stavebné diely, takže máme tu iba 3 montovne na mechanické časti. Môžeme to samozrejme upgradovať, ale potrebujem na to viac energie, ktoré momentálne nemám, pretože idem cez dieselové generátory, ešte stále. Ale už to chcem zmeniť teraz, pretože ropa sa mi veľmi míňa a není to dobré, pretože druhý ropný vrt je až tu, ceškaj v rici, v lese. Takže je to problém. Že to dneska pomeníme, medzi tým, jak ja som to nechal zapnuté, tak som nechával zapnuté aj výskumy, takže už toho tu mám vyskúmaného celkom viac ako predtým. Máme tu samozrejme aj depo údržby 2, pokročilú naftu, čo už budeme teraz potrebovať. Oceľ som nechával vyskúmavať aj stavebné diely, ale ešte to neviem, či teraz stihnem. Každopádne uvidíme. Takže necháme toto kopať, nech nám to kopu ďalej. Ešte stále to zatiaľ vyvážam dole do mora, ale to hádam nevadí až tak. Áno, tieto odpadky to nič, to ľudia sa na mňa nenahnevajú, dúfam. Údržba je tu, v rici to nevadí. Necháme to opraviť. Neviem prečo, ale keď nechávam opravovať, tak mi to proste nestrhne nič. Ani súdržnosti, ani proste nič. Ja keby mám tú opravu zadarmo, čo som troška nepochopil. Neviem, či je to po tom update 3 alebo čo. Neviem, netuším. Každopádne musíme vyriešiť túto údržbu. Takže len už neviem, či keď budem dávať montovne 2, či sa to oplatí dávať sem, alebo to už budem plánovať tak, ako to potom budem mať. Ale ja som rozmýšľal, že by som to mohol postaviť niekde tu. Prečo tu? Pretože tu mi kopu železo, tu budem mať tie obydlia s tými poliami, ešte netuším, jak to bude, pretože ich bude celkom veľa, pretože máme tam, čo tam máme všetkom. No, teraz to nevidíme, ale tu ešte viem, že sú brambory, kukurica, niečo ešte, proteíny tu tiež sú zo 3, vitamíny zo 2, pamlsky sú tam 2, takže polia budeme potrebovať celkom dosť. Takže to ešte neviem, jak urobím, možno využijem toto miesto, čo tu bude. No ale mohli by sme to upgradovať asi zatiaľ tu, pretože inak to zatiaľ nevidím. Železa máme pomerne zatiaľ dosť. Počkaj, tu je meď. Aha, tu je železo. No, železa máme dosť. Takže keď to upgradeneme, bude to viac žrať železa, ale budeme mať zase rýchlejšie urobené tie mechanické časti. Takže a stavebné diely máme celkom dosť pomerne zatiaľ, na chvíľu. Kým to zatiaľ neupgradujem, tak ich bude ešte dosť. Takže mechanické časti budeme mať viac, za 60 sekúnd 12, to je dvojnásobok toho. No, takže už by to mohlo pokryť depo údržby, ojnice a laboratórne vybavenie, áno. Lenže laboratórky mi 6 za 60 sekúnd a tu mi urobí 12 za 60 sekúnd, ale
Tým, že mi chýbajú tie mechanické časti, tak to trvá troška dlhšie, no. Dobre, nevadí. Môžeme už asi toto, ne, tu postavíme sklad. Nech sa mi to zbiera do skladu, pretože takto keď to tam stojí, tá vyrobia celkom dosť málo a to my nechceme. My chceme mať aspoň zálohu, keby náhodou dačo. Necháme to zatiaľ takto. No, čo máme ešte vyskúmané? Vyskúmané máme tu oceľ, to budeme riešiť neskôr. Toto sa nám ešte robí. Dobre, urobíme to tu naftu, zatiaľ to pripravíme, ako to bude vyzerať a potom uvidíme, že by sme to nejak mohli napojiť, že by sa nestalo taká vec, že ja toto zruším, zatiaľ kým sa mi to postaví, kým nahrabem stavebné diely, tak diesel mi sami už zmizne. Takže, pretože tu mám tie dieselové generátory. Uhlia máme momentálne ešte pomerne dosť. Ukážeme sa na to. Papa, není toho tu zase najviac, ale to nevadí, zatiaľ to postačí. Uvidíme. Dreva máme zatiaľ dosť, takže toto neriešime. Betónové dosky mi chýbajú. A ešte nevyrábame, ne? Ne. Takže ich kúpime. No, kúpime, skôr vymeníme za drevo, keďže dreva máme pomerne dosť. Ale to nám nevadí, pretože my potrebujeme vysekať toto všetko drevo. Ono sa potom časom môžeme urobiť to, že budeme siať semienka na poli a z toho budeme mať vlastne drevo, takže budeme mať infinity drevo, jak vyšité. Takže urobíme tak, že zoberieme si destilácie. Máme prvú, druhú fázu, ale ešte mi tu chýba tretia a tá sa vyskúmava až kde. Tu máme spracovanie ropy na kyselinu. Kyselú vodu, pardon. Ale tú tretiu fázu máme, až tu. A na to budeme potrebovať, No dobre. Môžeme to zatiaľ spraviť tak, že tu budeme prepájať, stredný olej. Ťažký olej nám je, sa mi zdá, že na nič. Tu využijeme, tiež na diesel, ale potrebujeme vodík. Po prípade paru môžeme s tým vyrábať, čo by nám ušetrilo dosť roboty, pretože para sa vyrába cez uhlie hlavne a uhlia nemáme zrovna najviac, takže by sme ho mali kde míňať. Dobre, robíme to takto, že si to zatiaľ naplánujeme niekde sem na bok, kde by sme tým autom nezavadzali. Prekladáme to zatiaľ sem. Destilácia 2 dáme hneď za to, ale asi 4, 5. Môžeme dať takto. Kopírujeme, dáme hneď vedľa, ale dáme 3 budú stačiť. A ešte skopírujeme raz. To by zatiaľ mohlo postačiť na začiatok. Potom ich bude viac určite, lebo tam mi nebudú vydržiavať, nakoľko budeme používať iba tieto. Nie, že by základný destilátor bol zlý, ale ide na uhlie a odpadovú vodu a my sa vždycky snažíme dodržiavať hlavne poriadok. To znamená, že menej smeti či už vysypávať alebo zničovať, ale nejakým prirodzeným spôsobom. Prečo? Pretože čím viac znečisťujeme prostredie, čo sa týka už len vozidiel alebo ovzdušia a v najhoršom prípade vody, a ešte v horšom prípade to znečistenie ze skladky, to je to, čo ja momentálne robím, že vysypujem smetie na zem. Aj či už je to len do vody, alebo je to pod 3 úrovne, furt je to proste vysypanie zo skladky, tak znečisťujem prostredie a sa mi znižuje zdravie. Nakoľko ja ešte nevyrábam lekárničky, tak mi je to zdravie celkom dosť drahé. Mohol by som ho akože zvýšiť, ale momentálne to ani nemôžem, pretože nemám kanceláriu kapitána 2, tam to viem zvýšiť, ale za súdržnosti a súdržnosti potrebujeme, si povedzme úprimne. Takže zatiaľ uvidíme. Zatiaľ to budeme vyfokovať aj ľahký olej, pretože ten budeme potrebovať na tú destiláciu fáze 3 a tam sa to už vyrába na vodík, ktoré potom budeme
poháňať auta, bagre a lode tuším nie, ale to som si není teraz istý. A nie, dajú sa aj lode, ale nie je to dobrý nápad, lebo to je potom spotreba veľmi vysoká. Dobre, takže tu si ešte doplánujeme takto a uvidíme, koľko mi tu vyrába. 36 dieselu. Toto mi jedno vyrába, čakaj, toto zruším, 27, ale musím tam mať zapnutý ten boost, lebo mi to už nestíha, takže aj preto to musím už troška zmobilizovať. Nech je to lepšie. Len tu je ten zas problém, že tu toto ide zas na paru. Nie veľa. Hej, 6 parí, tu mám vo fáze 2 mám 3 pary. Není veľa. Pozor, není to veľa. Ale keď sa pozrieme na kotol, za 30 uhlia mi vyrobí 48 parí, preto to není veľa, ale vyrába mi aj z plodiny, čo je troška problém, pretože mi zdravie ide nižšie. Zo začiatku to nebude veľa, ale potom postupom času to môže byť už troška problém. Takže máme tu zatiaľ 57 000. No uvidíme, dokedy nám to stačí. Pri najhoršom použijeme lode. Takže uvidíme. A postavíme sem ešte sklad na diesel. Dáme ho trebárs. Môžeme zatiaľ sem. Ešte to budeme potom prerábať určite. Že napojíme ich. A rovnako aj dáme ešte tieto sem do keľu. Nevadí. Tak a sem. Dobre. A tu potrebujeme 60 surovej ropy na jednu budovu za 60 sekúnd. Jeden ropný vrt mi vyrába 20. Fúha, to je troška veľa. Že 20. Čiže potrebujeme 3 ropné vrty na jednu budovu. To tu mám postaviť 9 ropných vrtov na všetky 3. Ty pána. Troška veľa, nemyslíte? Jak je ten ropa? Dobre, uvidíme. Dáme to zatiaľ nejako sem. Toto budeme mať zatiaľ postavené. Problém je tu ten, že už sa to stáva z tých dvojstavebných dielov 2 a celkom pomerne ich treba dosť, hlavne tu 70, že uvidíme, jak to bude. Tu pridáme ďalšie tie ropné vrty, aspoň 1, 2, 3, 4, 5 a dáme sem ešte 6, aspoň na 2 to musí stačiť zatiaľ, keď to potom postavíme. Takže necháme to pustiť, pretože my to postaviť nemôžeme. No, tú trúbku môžeme, ale toto nemôžeme, neviem prečo je to zrušené. To nevadí. Kyselú vodu zatiaľ budeme musieť vysypávať do vody. Vysypávať, nevadí. Budeme musieť dávať cez odtokové potrubie. Nemáme na výber, bohužiaľ. Pripravíme si tu rovno už aj výrobu na gumu. Jeden bude zatiaľ stačiť a čerpacú stanicu. Môžeme to poprepájať. 1, 2. Tu tak potom na tú výrobnú gumu budeme potrebovať síru, pretože sa mi zruší odpadová voda, čo je dobré, pretože sa mi zníži znečistota. Čo sa snažíme, aby bolo čo najmenej toho. Takže, no teraz tým kotlom, jeden by mohol momentálne stačiť. Máme 6, 12, 18. No, jeden bude stačiť, zatiaľ to môžeme zatiaľ tak poprepájať. Nemáme už mi potrubie 2? Máme. Čo som tu dal jednotkové? Nevadí, upgradeneme. Dobre. Poprepájame, že by sme to mali. Ono sa potom stihne na to aj zabudnúť a ja to postavím a potom si budem povedať, aha, ups, niečo je problém. Ja som taký, že tie tak,
a hneď sem takto. A ešte tieto budovy prepojíme. Tu máme všetko. Dobre. Jasné, tu zase voda sa mi dvihne, uhlie určite. Takže, to ten veľký som nechcel, môžeme dať ten malý, bude stačiť zatiaľ. A dáme tam asi aj skladisko, že by to stihali vôbec dokladať toto auta, lebo to niekedy je strašne zle s tým. Že prepojíme ešte pásom. Tak. No, toto by sme mali naplánované. Máme 76 stavebných dielov, takže to pomaly budeme stávať. Si myslím, že by to mohlo byť celkom OK. Dobre, postavíme trubky, kotol, nech sa nám nahromaždí para. Potom to bude o niečo jednoduchšie. Stavíme tu trubky. Za 50 súdržnosti to sa mi za jeden mesiac vyrovná. Ešte aj sem som dal toto potrubia. Áno, som ich vybaví meniť momentálne. Tak, dobre. Tie stavebné diely sa strašne pomaly vyrábajú. To mohol upgradeovať, by sa to rýchlejšie robilo, nevadí. Dáme tam súdržnosti. Nech máme dvojnásobný vysoký výkon. Bude to niečo lepšie. No, už koľko toho veci tu máme vyskúmaných. Čo je to za problém? Triedenie rút, blokovanie kvôli plnému výstupu. No a teraz ktorému? Lebo meď mi tu stojí teraz kvôli tomu. No, hlina nestíha, železo je plné a meď je plné a uhlie vôbec. Uhlia máme 0. Sklade ani nehovorím. Dobre, no. Uvidíme. Prečo? Hneď zistíme. Si nestíhajú medzi sebou chodiť. Nie, to bude niekde inde problém. Ten sa vrátil s hlinou, no tá asi hlina bude. Hlina nestíha. Mohli by sme dať vyskúmavať pasy 2. Predsa len sú rýchlejšie, ale zase tam treba tie červené stavebné diely, už trojkové. A to sa tuším vyrábajú zo ocele. Takže už keď prejdeme na oceľ, už musím mať všetky stromy vysekané a naplánované mať, ako budem vyzerať tá faktorka. Pretože keby ešte teraz do toho postavím výrobňu na oceľ, to nebude dvakrát dobré, pretože potom to zase predstavovať jedno, druhé sklady, meniť a všetko to nebude dobré. Takže čím skôr musíme nahrabať stavebné diely, stromy musíme čím skôr vysekať, že viac zmeniť za tie betónové desky, čo môžem urobiť aj teraz. A čím skôr, aby sme to už začali plánovať. Ja som hovoril, že by som to mohol dať sem, ale pravdepodobne to asi aj tak bude, pretože veľa miesta tu momentálne ani nemám, nakoľko tu budú obydlia, takže a tu som sa ešte dostal ale stromy mi tam moc zavadzajú. Nechcem ich iba raz odstraňovať, to tuším ani neodstránim, to je iba kamene, iba kamene, čiže stromy sa ani inak odstraniť nedajú. Iba cez to, že ich vysekam. Ale to nevadí, nejak si už poradíme dovtedy. Lenže to nebude dlho trvať, lebo to bude prúser potom. Pozerám ešte, že kde máme uhlie. Uhlie máme ešte tu a tu ho je pomerne celkom dosť, lenže keď ho začnem skopať z tejto strany, tá celá tá hlina, skala pôjde mi dole. Ale aspoň bude viacej skaly, aspoň budem mať čo vysypávať vôbec. Uhlie mám aj tu, ale tu by som sa už musel asi urobiť zase cestičku, nejak predrať. A kúkam, že aj uran tu je. No to by nebolo zlé.
Ale to neviem, uvidíme. Železo tu tiež vidím a meď. Jeden, druhý, no a tu zase na druhej strane zase cestičku by som musel robiť, to by zase trvalo 300 roky. Nevadí. I zlato tu máme krémik, ten sa hodí, ale uvidíme, lebo tu ten terén to nevyzerá dvakrát a tu je dobré. Ale tu ten piesok, no neviem, mne sa raz tak stalo, že som kopal piesok a jak som ho kopal som dole, nižšie, tam mi nejak zo spodku vykúkla voda a už som mal zatopené bagre, auta i všetko. Kúkam, no do ríci. A už som mal problém. Tu mám tú vodu v jakom stave. No, tu sa to stíha. Takže pohoda. No, stavebné diely sme nahrabali, mohli by sme upgradenúť... Ne. Toto zničíme. Tu je nám to na dve veci, keď tam nie sú pripojené pasy. A tu ten sklad by sme mohli postaviť, nech sa tie stavebné diely niekde skladujú. Nie, nos mi to tam. A už ťa poznám. Že necháme to skladovať, kebyže náhodou dačo. Toto by sme mohli prepojiť, lebo tie dve montovne tam vôbec nestíhajú, absolútne. Ale niečo to stíha, pretože údržba už mi tu drží. Výskumné laboratória viac menej držia. Nie je to zase tak najhoršie. Uvidíme. No. Už to máme, takže mohli by sme... Ešte postavíme trúbku. A nech to ide do tej odpadovej vody. Že nebudeme používať jednu a tú istú na všetko. To sa nedá. Ako dať sa to dá, ale tam by bol strašný problém v tom. Stavíme ju sem. Nižšie a smerom sem. Tak, vymeníme odpadovú za kyselú vodu. Môžeme postaviť, no toto jednotkové stavebné diely, tých máme dosť veľa. Aspoň na niečo sú dobré. Keď si sa potom ich už potrebovať viac menej nebudeme, lebo trúbky už budú na stavebné diely 2, stavebné diely 3, takže teraz zo začiatku je to celkom v pohode ešte. Prepojíme ešte tieto. Áno, dávam tam jednotkové, pretože žltých veľa stavebných dielov nemáme a ešte ich budeme aj veľa potrebovať. Takže toto prepojíme. A tu som ešte nedal paru. No, dobrá. To sme prepojili, toto už nám pumpuje, takže mohli by sme to aspoň 1, 2 by mi to mohlo. Nevydalo mi, nevadí. Ani nemám dostatok ľudí, to je jak toto možné. Aha, lebo tu mám vypnuté prirodzený rast, nevadí. Teraz ani toto nezapnem. Musím toto ešte zastaviť a zapneme toto. Teraz som si všimol, že keď je tu plný aj železo, aj meď, tak to pekne vyzerá, že raz je preplnený meď, raz je železo, to som nechcel, a ak to kolíše hore dole, je to pekne ukázané na to, aký je to efekt, ale celkom pohode to zrobili, lepšie jak nič, ale mne tu stojí stále tento jeden bager, prečo mi tu ty stojíš? No ja som ťa chcel na dačo využiť, ale už ani neznám na co. Asi na piesok som ho chcel dať, môžeme ho dať sem. Dáme tam dve auta, ale už to asi nemôžeme, a môžeme to dať sem. Ale tu sme to jak zrobili, že z ktorého výstupu pôjde. Tu jak je železo, no super. A tu keď jak pôjde železo, tak to nenazbiera nič, pretože železo je po väčšine preplnené. To sme nedomysleli. No to dúfam, že sa to nejak bude striedať, lebo jak nie, no tá budeme musieť prerobiť. Vy ste tu dva boli, alebo to sa mi iba zdá? Hej. Koľko tých bagrov mám? 3 dokopy.
Asi som urobil tú zálohu, už ani si nepamätám. Dobre, dáme ťažbu. Označíme to takto. By to mohlo byť s tým, že ale to ten začiatok dám aspoň takto preč. Nech mi to nezbiera veľa tej hliny, lebo tej hliny mám strašne veľa. A nie je to dobré. Dobre, výskumy mi skončili. Môžeme dať tie pásy, ak sme chceli. Veľké vozidlá, to sa hodí, ale tu troška to urobili problém, pretože pri veľkých vozidlách potrebujeme ojnice a oceľ a sklo, lenže sklo viem vyrábať až tu. Čiže ja by som po správnosti mal najskôr vyskúmať toto, až tak vyskúmať veľké vozidlá. Skôr to mali dať tak, že tu dať výskum na sklo a hneď až za tým, alebo respektíve až za touto výskumnou laboratorku a mali dať tie vozidla, že sem do tejto kategórie, ale dali to už sem, neviem prečo. Je to troška problém, ale dá sa tuším sklo aj vymeniť. Hej, za stavebné diely, no to viete, jak sa mi chce robiť, jak nič. Upgrade lode, ja nemám žiadny upgrade, nemám zbranie, prečo navrhár lodi, kanóny, či kokos, jaký názov, že kanóny, a tu dáš a zbraň jedna. Dobre, dáme kanóny. Pancier, zásobník nemám a pancier dopredu. Jeden pancier je vpredu, jeden je vzadu. Takže 760 železa, no do keľu. Troška veľa, ale dáme to robiť. Adam mi to bude stíhať. Bude mi to stíhať, keď mám 0 železa skoro. Nevadí. Máme 130 stavebných dielov, takže môžeme pokračovať tu v tom stavaní. Ešte to tu dáme. Postavíme trúbky, nech sa nám tam nahromadí tá surová ropa. Lebo to v tých trúbkach to ide tak pomaly, že to až boli. No jasne, tu už mi to vyrába. A to som nič neurobil. Ne, iba si to nechal zapnuté. No. A tuto to je to vypnuté. No to už necháme po stenu aj to tu. Postavíme trúbky sem a tu nepostavím. Lebo nemám stavebné diely. Musím počkať. Zas musím čakať, si kokos. To je keli toto. No, noví uprchlíci. Plus 18. No, to ešte keď jedna 18 bude, tá akurát bude. No, už zase mi to svieti nedostatok údržby. Ale prečo? Mechanické diely, železo mi chýba. Nestíha mi to tu. Nič, tak dáme dvojnásobný výkon. Adam to už bude stíhať troška aspoň. Že tak. No, medzi tým, jak sa nám toto robí, ešte by sme mohli pripraviť výstavbu na turbíny. Lebo to sa nám velice bude hodiť, síce tam bude údržba vysoká tiež, ale aj spotreba uhlia, nakoľko to ide cez uhlie a vodu. Takže počkaj, máme tu 6 mW. 6 mW nám vyrobí 4 mW elektriky. A my momentálne potrebujeme ledva 3. A necháme to asi takto. Do zásoby radšej. Takže 6 a 3, takže ešte 2. No a páru budeme zatiaľ asi vyfúkovať do vzduchu, pretože nemám asi. Ne, až tu. No, chladivcu veď ešte nemám, to nevadí. Môžeme to zatiaľ vyfúkovať do vzduchu, ono sa ako nič nestane, ono to ešte tomu vzduchu aj pomôže, pretože tam pôjde aspoň niečo normálne. Ale to nevadí. Takže dáme sem, počkaj, koľko to? 24? Jedna. Po každej jedna, alebo dáme jednu a jednu, to je jedno.
Dáme asi jednu iba. Nech neplýtváme tým stavebnými dielmi. Dobre, toto by sme mali. To troška posuniem bližšie. Kde to je? Tu je to? Kotel. Máme to takto. Komín a trúbky prepojíme. Ale ešte to nebudeme stavať, aspoň túto epizódu určite nie, pretože tých stavebných dielov tam treba ešte viac, nakoľko stavebné diely 2. A ja nestíham vyrábať aj, pretože železo mi momentálne dosť výrazne kleslo. Takže uvidíme, ale no nafta tu už mám pripravenú. No. 5 stavebných dielov, no. Nemám. Ľudia, dajte mi stavebné diely. Nemám. Nedajú sa vymeniť. Nedajú. Iba za uhlie, ale to potrebujem stavebné diely. Ešte betonové desky, tu mám, vymením ich za drevo, kým môžem. Kým je to lacné. Lebo potom sa mi to zdražuje, už je problém. No, toto môžeme zrušiť. Momentálne to nepotrebujeme. Ale prečo mám tak málo železa? Toto neviem. Čo tu je problém? Som zistil, že mi uhlie skáče viac menej dole ako hore. Už musíme vyriešiť uhlie, v zásobníku je ho málo, celkom dosť. No, tu mi auta nestihajú. Pretože... Čo máš? Zem? Hlina mi nestíha. Tu pridáme auta, niekto rýchlejšie vykladajú von stade. Ale to asi bars moc nepomôže, pretože na tých pásoch to moc nestojí. Takže je trošku problém. Vozidlo je rozbité, ja viem. Opravíme toto. I ty, choď. Asi dáme postaviť troška viac vozidel, pretože nejak nestihajú. No, máme kapacitu 140, že ich tu môžeme pridať. Že ojnice sa nám vyrábajú, tuším, že z mechanických častí a to je problém. No, a tu sa ani auta nedostanú, lebo ja som sem postavil laborku do keľu. Tá hádam to tak dajú. Mohli by z tej strany alebo z tejto prednej to mohli. No ale teda údržba mi strašne klesá. Mám strašne veľa aut, to by som mohol znižiť. Tu ty si priradený aj ku železu. Takže necháme tu iba 2 autá, no necháme 3. Tu ich pridáme na druhú stranu. Na hlinu, koľko tu ešte máme? No pracuj, za čo ťa platím? Za nič, ale to nemusí nikto vedieť. Takže hej, označenie vysypu. No, vysyp tu už máme viac menej hotový. Ale není to úplné. Není to úplné. Ja si to predložíme. Predložíme to, nech majú viac miesta na vysypovanie. Takto. Oni sa potom rozložia, takže by to vedeli doklepnúť čo najrychlejšie. Ale toto údržbu nechápem, to som nepochopil nikdy. Neviem, či to urobili po update 3 alebo kedy, alebo ja to mám iba tak nejak nastavené v tých nastaveniach, čo sa vytvára svet. Že tam proste mám asi odškrotnuté, že údržba zadarmo, alebo ja neviem, proste neviem, ja viem, že to niekedy bolo v takom štýle, že mi to bralo súdržnosti, ale teraz prečo mi to nebere ani súdržnosti, ani nič, netuším vôbec. Stále mám stavebné diely, mi kolísajú hore dole. No, ešte jeden stavebný diel a mám postavený sklad na diesel a toto môžem zrušiť. No, ale dieselové generátory ešte nie. Nevadí. Takže čím skorej, tým lepšie bude.
Lebo potom budeme potrebovať, aha, počkaj, tu 2 auta, zrušíme ich, lebo toto sa nepoužíva. Toto milujem, keď postavím nejakú budovu, že ju skopírujem a tie 2 auta, ktoré sú priradené tu, tak sa mi priradia aj tu, ale iné. To zbožňujem, to najviac milujem toto. No, máme, takže toto môžeme postaviť, tým pádom toto môžeme už zrušiť. No, už dieselový generátor mi odchádza do ríci. Není to dobré, není to dobré. Musíme toto železo zdvihnúť, čím skôr je tým lepšie. Teraz je tu jaký problém. Teraz mi nestíha železo dokladať a ma hodí o zem. Ne, železo mi stíha dokladať, no. No. Tak, asi nestíha. To berú čím skôr. Uhle mi nestíha, železo mi nestíha. No už ani hlina mi nestíha, tu sa mi nestíha zbierať, zatiaľ čo tu je no, skoro plná, ale nestíha to vôbec. No, a o tom som hovoril, že piesok je tu plný a železo stále si ide svoje. Budeme musieť prerobiť nejakým štýlom. Neviem ešte akým, ale budeme to musieť prerobiť. A skúsim pozrieť do tej kancelárie, či tam není niečo na tú údržbu. Zníženie jedál, zvýšenie bezpečnostných podmienok, údržba, no. Už to mám odkliknuté a furt nič. Furt to nič nerobí. Nie, ono to ako robí, hej, keby to mám na nulke, hej, to by som mal tú spotrebu vyššiu dačo, hej, takže ono to robí. Zníženie spotreby paliva, No nič, takže budeme musieť vypnúť laboratórium. Musíme to troška povypínať. Tu sa mi už auta postavili, viac menej. Ojnice tu dám vypnúť. Čo mi žerie mechanické časti? Nech sa kus. Oni sa dajú vyrábať aj z ocele, ale neviem prečo, ale ja vždycky vyrábam mechanické časti vždycky zo železa. Ale neviem prečo a mám to za lepšie, keby to vyrábam z ocele, pretože mi to vyrába dvojnásobok toho. Mohli by sme teraz tak urobiť, že budeme vyrábať mechanické časti z ocele. Uvidíme, aký to bude. Či mi bude chýbať železo, alebo oceľ, alebo čo. Lebo železo sa viac menej používa iba na tie mechanické časti. A na stavebné diely. A oceľ sa využíva na viac menej veci. Takže neviem. To potom bude železo, menej ho treba tým pádom. Uvidíme. Ešte sa rozhodnem dovtedy, hadám. Teraz zase uhlie mi krachuje. Jak tak som to dostal pod kontrolu. Už mi nenabiehajú také veľké čísla na tú údržbu, takže uvidíme. Dúfam, že to zatiaľ pôjde. Medzi tým, čo som tu nebol, tak som poničil už tú základnú výrobu na diesel. Ale teraz som zistil, že tým, že som to zničil, tak ja tu som nedal tie generátory, takže ich tu budem ešte musieť na chvíľku postaviť. Kým nebudem vyrábať elektriku cez tie turbíny. Takže ja ich sem postavím naspäť. Len, do keľu, nevadí. Postavíme to inak, dáme to sem a sem. Toto tu zničíme. No a stavíme to. Nech toto tu môžeme zničiť už pomaly. To nebudeme potrebovať ani využívať ani nič. Takže máme o niečo lepší diesel z lepších budov. Sa mi to páči. Aspoň budem využívať, dúfam, menej uhlia. No, síce pri tomto, a neviem, či sa to dá povedať. Ale to nevadí.
A postupne to budeme teraz ničiť. Nech sa nám aj nazbierajú stavebné diely naspäť, ktoré sme použili pri tom. Takže to už môžeme poničiť. No a tu máme koľko dieslu? Ešte 31, takže ešte toto môžeme zastaviť. A nech sa nám vypotrebuje najskôr toto. Toto postavíme. Toto pripojíme sem. Takže to tým autom nebude vadiť, ale není tu to ten stojan na ten pilier. Takže nemalo by im to vadiť až tak. To môžeme tiež zrušiť už. A už len čakáme na toto. Ako mohol by som to teraz zničiť a sa mi dá diesel do lodenice. A na co? Zbytočne. Ops, máme len 5 aut, nevadí. Dobre, vyskúmali sa nám tie dopravné pasy, takže ich to môžeme rovno aj postaviť. Konkrétne to dáme asi sem ku železu, pretože železa tu máme celkom dosť. Ale možno to ani nebudem robiť, pretože mi zatiaľ čísla idú dobre, železa je už pomerne menej. Piesok mi tu teraz momentálne stojí. Ale už sa mi naberá aj ten do skladu, takže je to paráda. Ale aut mi tu stojí celkom dosť kvôli hline. Dobre, ich zmeníme z 9 na 4. Veď si vieš, dolu nemáme svoje oblasti. A vy ste vykopali celú hlinu. Paradzina. No to posunieme. Kde to mám? Toto? Nie. Kde je to táto? Rediť si vieš. Aha, ona je tu. Ok, nevadí. Posunieme to troška, toto to netreba. No, to môžeme tak posunúť. A tu už je viac menej rovina, takže pohoda. Takže toto zrušíme. No a toto sem pridáme, nech nám to pekne všetko krásne vykopu. Plus ešte toto. Ten malý okrajček. Aspoň budeme mať viac miesta na stavanie. No, stromy na tom vyzerajú ako už lepšie, ale ešte stále málo. Málo miesta, málo. No lenže my ešte musíme počítať, že sem pôjde tá veľká budova na triedenie rúd, ale momentálne teraz nevieme, že v ktorej časti je. Nebude to pri týchto veľkých? No tu je iba vysoká pec, drtič. Niečo, hľadal som to tu a proste som to tu nenašiel, neviem v ktorej sekcii to je, pretože to nie je samotná sekcia tohto tu, tej skupinky. Jak máme aj výskumnú laboratóř, alebo potreby, alebo veľké auta, hej, proste to tu nevidím. Hádam sa nám to niekde už len vyskúma, keď to budem postupne vyskúmovať. Teraz neviem, kde to presne je, ale to nevadí. Čerpacia stanica nemá palivo, no paráda. To sme potrebovali. Ops. Ne. Vrať sa. Ja som to chcel pustiť a omylom som to dal destrojnúť. Nevadí. Takže tie stavebné diely, čo sme použili, tak sa nám aj vrátili. Máme ich 184, čo je dobré. Prečo sa tento bagri? Chápete to? Bagre sú tu... Co? To prečo? Ale však na to sú tu tie auta? Och. Nevadí. Nevadí. Nemáme železo, jakže nemáme železo? Ty si tu plný. Skala, ale však skalu máme dosť. Ale asi nie, ani tu máme skaly dosť. Asi už je tu tých produktov celkom dosť, tam možno za to mi nechce vysypovať ešte skalu, aj keď uložisko samotnej budovy je celkom veľké.
Takže budeme musieť asi postaviť druhú, pretože auta mi tu nechcú jednoducho chodiť. Jedno, druhé. A jedno auto na 3 auta je celkom, 4 auta, pardon. 4 auta je celkom dosť málo. No, už mi tu zase nestíha toto hlina. Ja toto nechápem. Upgradenúť to nemôžeme, pretože mi tu zavadzajú tie pásy, ale to nevadí. Jedine, že postavím druhú, ale to mi zabere elektriku, zabere mi to ľudí. Úpravy boli dokončené. Paradzina. Tak nabereme loď. Poďme posádka a ideme preč, ideme bojovať. Poďme. No poďme. Ideme s tebou. Idem s tebou. Poď, kto je rýchlejší. Ja som rýchlejší, ale ja už ďalej nemôžem. A zmizlo. Nevadí. No. Brambory máme celkom dosť. Pomerne ich máme celkom dosť. Dobre. Ale jak toto vymyslíme? Nič, že budem musieť postaviť asi druhú budovu a dať tam zo pár materiálov, pretože ich je tu fakt, že dosť a pravdepodobne kvôli tomu mi to ani nestíha. Takže tu postavíme druhú a dáme sem, čo tu máme takého, môžeme sem dať piesok, lebo ten mi poväčšine teraz bude stáť. Vápenec sem môžeme dať. A môžeme sem dať železo. Ale teraz mi to, počkaj, teraz mi to vlastne takto ostalo, takže necháme tu, to necháme, to odstraníme, železo, vápenec, piesok, a čo som to hovoril? Už neviem, nevadí, rozdelíme to, železo, vápenec, ale keď sem dám skalu, to asi mi bude, ak mi to bude kopať, tak mi sem bude rovno dávať aj hlinu, aj skalu. Takže mám to vlastne za jedno. Nič, tak dáme sem asi aj skalu, aj hlinu. Takže asi očividne nemám na výber. Dobre, dáme sem tieto dva zásobníky. 2 a 2. Prepojíme to pásmi, takže sem dáme 1, 2, 3 a 4. S tým, že ja tie materiály tu vymažem, nech si to oni uložia sami. Samozrejme auta už nastúpené, pritom ich tam nikto nedával. Tu nič a tu sú ešte 2. Dobre, takže to necháme, to postavíme. Rovnako aj pásy, aj zásobníky. No a tým, že tu som zrušil, som dal železo, tu písek, takže tu stále toto môžem zrušiť. No, nevadí. Železo, písek a toto tu vlastne ostáva, čiže tu ostane uhlie a železo. Zás máme problém s údržbou, ty kokos. S tou údržbou je furt problém, ja nechápem. Málo železa. Nestíhajú auta, moje sú pomalé. To není možné. Už ak mi klesne údržba, už mi klesá všetko. Tu mi budova nefunguje, tam mi budova nefunguje. To není dobré. No, boj sme vyhrali, získali sme nový objav semena pšenice, čož je dobré, lebo z pšenice môžeme vyrábať chleba. A to nám samozrejme dvíha jedlo. Takže toľko brambor, keď vyrobíme pečiva, tak nám to dvihne viac vysoko, jak brambory samotné. Ale zase keď dáme aj brambory, aj pečivo, tak ešte vyššie mi to pôjde. Ale to budeme riešiť až potom neskôr. Teraz to necháme zatiaľ takto, že by sme vedeli. Áno, viem, že loď bola v bitve a viem, že aj vyhrala. Posunieme ju ďalej. I keď tam vieme, že už prehra, pretože ak tam bude boj, tá už loď je poškodená, tým pádom bude poškodená o niečo viac. Pretože tu sme toto môžeme zrušiť, čo sme popridávali.
že destroy. I toto, i toto, i toto. A mne tu tým pádom ostal jeden voľný vstup. Tu môžeme dať vlastne skálu, ale najskôr sa musí vypotrebovať ten piesok. Inak to nebude mať zmysel a piesok budeme používať v podstate iba pri betónových deskách. Zatiaľ. Aj no, tu potom budeme používať na výrobu železa, medi. Bude rýchlejšia, ale viac elektriky. Nevadí. Uvidíme, to je ešte časom, to je ešte ďaleká doba. No, už mi tu píše hlina 256, už mi to nestíha. Lebo tu není pridané žiadne auto, ktoré by to vysypovalo. Aj pretože tá hlina nejde z uhlia, železa alebo medi. Ide priamo stáde to. No tu je strašne veľa hliny. Nevadí, aspoň budeme mať miesto na stavanie. Uvidíme. No, výskum máme hotový. Na auta môžeme tu sem popridávať ďalšie. Nech mi vyskúmajú. Napríklad ten veľký generátor sa zíde určite. A že dáme generátor, dáme spracovanie síry. To je veľmi dobrá vec. A dáme vláky. Chvíľku som to nechal bežať. A údržba mi zase skače hore dole. A železo mi čo? Nestíha. No nič. Budeme musieť potom neskôr pridať viac tých pec. Ale musíme neskôr sa týchto stromov tu zbaviť, lebo to keď sa nezbavíme, tak netuším. Že čím skôr vysekať toto stromy. Asi označím iba menšiu časť, nech mi nejdu sem dole a nech vysekajú toto tu a potom budeme to už vedieť pripraviť. No, ešte by sme tu mohli postaviť tieto budovy, nech máme viac dieselu, lebo na ten veľký generátor budeme treba viac dieselu a jak toto nebude stíhať, tak budeme vo veľkom prúseri. Takže postavíme toto budovy 1, 2, 3. Budeme mať viacej dieselu, viac aut, budeme môcť vyrábať, že nám nebudú kradnúť ten diesel až tak, že to bude pod hranicou. Len s tou údržbou musíme čím skôr niečo robiť, lebo mi skače hore dole. Ale to nevadí. To s tým urobíme niečo v ďalšom dieli. Dúfam už. No, stávaj. Ja som bol rýchlejší. Opičak. No. Takže o diesel máme postaraný. Tých 6 budov si myslím, že už musí byť fakticky dosť. Takže uvidíme. Ešte na jedno kolo mi vždycky tu bude stať, že auta majú dosť času doplniť vodu, uhlie a splodiny majú čas odchádzať. Ja sa pre toto video už s vami lúčim. Dúfam, že sa vám video páčilo, zmodernizovali sme tu diesel, takže v ďalšom dieli by to už mohlo byť modernizácia celej faktorky a už dúfam, že už budeme vyrábať toto betónové desky, lebo už ma to nebaví kupovať. Takže ja sa s vami lúčim, zanechajte mi tu like, odber, nech viem, že tu ste. Zdieľajte to video, prosím vás, nech to vidí čo najviac ľudí, nech tu máme vás troška viac a bude to o niečo lepšie. Takže ja sa s vami lúčim a čau.